Oni s tou dodávkou uviazli na Ukrajine? On fakt nemá všetkých doma. Má doma mňa, tak si dávaj pozor, čo o ňom hovoríš. Prepáč, ale vykradnúť policajný sklad, to môže len úplný blázon. Vy čo sa tu teraz hráte na svätých? Prepašovali by ste aj čerta, diabla a zrazu je tabak nejaký problém? Ale my pašujeme, nekradneme. A je v tom nejaký rozdiel? Tovar ako tovar. A budú za ňo oveľa väčšie peniaze. Lidka, všetci traja sme sa zhodli, že to, čo urobil Nikita, je úplne šialenstvo, len ty sa ho zastávaš. Jaj, prepáčte. Vy ste vlastne chceli pašovať tie špáradlá z kosti od kukučku. Nie, nechceli, preto sme jej kukučku poslali kade ľahšie. Dobre, poviem to inak. Chceme dostať Ivanu z väzenia, alebo nie? No, jasne, že chceme. A môj Mikita prišiel s riešením. Tvoj Mikita nech hlavne nechá dodávku dodávkou a zoberie nohy na plecia, lebo skončí v base aj on. Presne, toto som jej povedala. Rozbehnutá akcia sa neprerušuje. Úžasne rozbehnutá. Lidka, oni sú tam zaseknutí. Takže im musíme pomôcť. Ako to chceš preniesť? Od hranice sú ďaleko a podľa toho, čo vravia, to nenapcháme ani len do ženoho auta. Môžete zobrať hasičské auto. Ona sa spláznila. Nie. Čo ďalej? Emil, nechaj ju dohovoriť. Čo ďalej? Ďalej naložíte tabak do hasičského auta. Jasné. Keď nás chytia, tak čo? Prepáčte, my sme sa išli iba povoziť po Ukrajine so sirénou. Nie, poviete, že ste tam preto, lebo vás zavolali hasiť požiar, ktorý založíme my dve. Ale veď to je veľmi odvážny plán. Takže idete do toho, alebo nie? Vieš, čo by povedala Zorka, keby tu bola? Lenže Zorka tu nie je, takže teraz som tu hlavná ja. No počkaj, babka to takto nepovedala.